evanjeliách vidíme Ježiša, ktorý odchádza na púšť a postí sa. Postí sa 40 dní. Vidíme, že pôst je aj v životopisoch rôznych svätých. A preto aj nás cirkev pozýva k pôstu, pretože ak sa postil Boží syn, ak sa postili svätí, ani my nie sme oslobodení, ale naopak sme pozvaní k tomu, aby sme bojovali so svojimi vášňami, so svojimi žiadosťami. V Tropári svätému biskupovi Mikulášovi čítame, že tvoja chudoba ťa obohatila. Čiže aj chudoba nás môže obohatiť práve tým duchovným bohatstvom. Človek sa čohosi zrieka, ale Boh mu naopak čosi dáva. Raz som tak zažil veľmi krásny príbeh, kedy jedna žena mala rôzne problémy a ťažkosti a ťažko sa s tým vysporiadala a hovorila: "Oče, čo mám robiť?" Ja ako mladý kaplan som nevedel, ako celkom presne reagovať, ale napadli ma slova, ktoré sme počuli v Medžugorí, kde Panna Mária povedala, že dávam vám 5 kameňov proti Goliášovi. A som povedal tejto páni, že bojujte modlitbou rúženca, choďte na pravidelnú mesačnú spoveď, prijímajte pravidelne Najsvätejšiu Eucharistiu. A táto páni hovorí: Oče, však ma poznáte, veď viete, vidíte ma, že chodím do chrámu, chodím na sväté príjmanie a modlím sa ten rúženec. A ja som vlastne tak nenechal sa teda vyrušiť a tak hovorím, že viete, ale Panna Mária hovorí, že ešte tieto dve veci by bolo treba: čítať Božie slovo a postiť sa. A videl som, že ona ako keby tak odmieta, že nie celkom príjma, že, alebo možno, že nechápe, lebo ostala taká smutná, ostala taká zarasená, ako keby bola nepochopená. A tak odchádza s takým smutkom v svojom srdci odo mňa. A ja som bol tiež smutný, ale nemal som v tom čase ako keby inú odpoveď. Prešlo však nejaké obdobie, 2 alebo 3 mesiace, a táto pani prichádza s veľkou radosťou, nádejou a mi hovorí: oče, musím vám povedať. Ja hovorím, že čo sa stalo? Ja som už úplne zabudol na ten príbeh, ktorý mi rozprával, a ona mi ho pripomína a hovorí: viete, ja som nakoniec urobila to, čo ste chceli, a všetko v mojom živote sa zmenilo. Môj syn prestal piť, z ničoho nič. Manželka stiahla papiere z rozvodného konania a vrátila sa teda k nemu. A ja hovorím, že áno, sám som si všimol, už aj do chrámu chodia a za ruky sa držia, čo vtedy bolo v ich situácii takmer nemožné. A ona hovorí: áno, a viete čo, ešte aj robotu si našiel. A našiel si ešte lepšiu, ako bola predtým. Ale hovorí: oče, moja najväčšia radosť, že môj vnúčik, s ktorým teda išli na špecializované teda vyšetrenia na už plánovanú operáciu do Bratislavy, mali mu vybrať oko kvôli rastúcemu nádoru, ale nakoniec, keď urobili predoperačné vyšetrenia, zistili, že rakovina sa zastavila a už ho vôbec neoperovali. Nádor ako keby pomaly sa začal zmenšovať a ich poslali naspäť domov. A ona hovorí, že všetko, o čo som prosila, všetko som dostala. A bolo naozaj príkladné, že jedna babka dokázala vyprosiť takúto veľkú milosť pre celú rodinu. A hlavnými takýmito činidlami bola práve modlitba a pôst, práve tak, ako to hovorí svätý Ján Zlatoustý, že Boh nám dáva dvoje krídel, aj modlitbu, aj pôst. A Bazil Veľký hovorí, že ten pôst dvíha modlitbu až do neba, že dáva jej krídla. Takže v danom prípade táto žena dokázala zachrániť svoju rodinu, svojho syna, manželstvo, nájsť prácu, zabezpečiť rodinu, vyliečiť z alkoholizmu, uzdraviť svojho synčeka. Takže takéto účinky má svätý pôst v našom živote, ak to budeme robiť tak, ako nás k tomu volá aj naša nebeská matka, ako nám dáva pozvanku k tomu aj svätá cirkev počas tohto obdobia, do ktorého sa vlastne blížime a ktoré nastáva. Projekt Exodus 90 sme spoznali pred 4 rokmi a vstúpili sme do neho s takými veľkými očakávaniami, že budeme rásť v takom vzťahu s Pánom Bohom. Tento projekt má také 3 základné dimenzie. Asketická dimenzia, dimenzia bratstva, fraternity a tretia je to duchovná dimenzia. Podstata tej duchovnej dimenzie je modlitba. Snažíme sa mať každý deň vlastne takú 1 hodinu modlitby. Podstata tej dimenzie fraternity je jedno stretnutie počas týždňa, kde sa navzájom stíľame a spoločne modlíme. A asi taká obsahovo najbohatšia je práve tá asketická tretia časť, ktorá zahŕňa všetky možné formy takej askezy a takého pôstu. V podstate jedná sa o taký pôst stredu a piatok. Iba jeden pokrm bez mesity, tak ako na Veľký piatok po Popolcovú stredu. Ostatné dni sa môže do dňa iba 3-krát jesť, medzi tým sa nemôžu dávať nejaké menšie snacky,
ani menšie jedla. V podstate sme takí prepojení s tým Bohom, lebo vždy, keď dojde nejaký hlad alebo dojde nejaká myšlienka, už niečo čucháme, že niečo sa varí, tak o to väčšie máme problém v podstate, že už tá myseľ aj telo už sa pripravuje, že ide niečo skonzumovať, ale v tom sú práve tie strelné modlitby fakt super pomoc. Ten prvý týždeň býva úplne náročný, že som proste totálne unavený, proste nevládzem, zaspávam. Ale potom, akože čo sa týka tela, tak to telo si to vie si v podstate celkom ľahko zvyknúť a tým, že mám nejakú takú vnútornú motiváciu, chcem to za niečo obetovať, viem, že ten úmysel je tam dobrý, tak potom v podstate sa nejakým spôsobom znova nastavím za ten prvý, druhý týždeň a už idem do konca exodusu nejak na takom poloautomatickom režime. Tento rok sme si pri tom uvedomili, že častokrát ako keby ten vnútorný pocit toho hladu je niekedy tak prchavý, alebo skôr by som nazval to, že si niečo vložíš do úzduš a naješ sa, že to ti niekedy za to nestojí, čo ti ako keby dáva ten hlad v tej duchovnej rovine. Vieš, že ako keby tá obeta, ktorú prežívaš tým hladom, ti za ten keksík alebo za tú večeru, to vlastne nestojí. Každý deň sa modlíme za nejaký úmysel nášho toho konkrétneho brata zo spoločenstva, tak teraz sa modlím za tohto môjho brata, za ten jeho úmysel, je to pre neho doslova životne dôležité, tak zriekne sa tej malej sladkosti aj tak pre ten jeho úmysel z lásky k nemu, lebo chcem, aby sa mu darilo. Vec, čo tak zažívam v takej duchovnej sfére, je, že človek má často po jedle, počas toho celého roka, nielen v exoduse, takú chuť, že po jedle si dať ešte niečo sladké rýchlo. Ale zisťujem, že to jedlo, ten hlavný chod, ktorý si jedol, len musíš chvíľu počkať a počase ťa zasíti. Aj to, že vedie ma to možno k takej trpezlivosti, že keď ma Boh do niečoho volá, a ešte sa mi to nezdá úplne, že je to správne, alebo že už som z toho nejaký šťastný, alebo cítim sa z toho naplnený, tak že nemusím hľadať takéto rýchle nejaké šťastie niekde, kde si to tak doplním, ale že niekedy stačí tak vytrvať aj v takej tme, v takej nevedomosti a počase Boh veľakrát nakoniec ukáže, že jak to bolo dobre, alebo v čom to bolo dobre. Každý z vás možno zažil, že si povedal, o, dneska nebudem jesť celý deň. Ale možno prešlo pol dňa a zrazu ho začala boliť hlava. Lebo napríklad má zlý metabolizmus, neflexibilný, to znamená, že mohla mu klesnúť glykémia a to vo finále znamená, že môže ma rozbolieť hlava, má migrénu. Hej, čiže to je ten nežiaduci účinok pôstu a môže byť vo finále ja napríklad nervóznejší v práci, vo vzťahoch, doma. A toto nie je ideálny scénar, aby ja som sa vynervoval, doma povedzme bol kričal na rodinu, lebo ja teraz mám pôst. Ne? Takže pozor, všetci dávajte, lebo ja mám pôst. Čiže jednoducho treba postupne ísť do toho pôstu, to sú rôzne na to protokoly a treba si uvedomiť, kde som dnes na štarte. To znamená, že či napríklad konzumujem stravu 7-krát, alebo 5-krát, alebo 3-krát do dňa, koľko som schopný alebo schopný odpôstiť, čiže byť bez jedla. A vlastne ten postup by mal byť postupne, neskočiť do toho. A zase to záleží aj od individuality každého. Niekto naozaj dá, zo dňa na deň sa rozhodne, že idem robiť post na vode a to dá v pohode a niekto má s tým veľký problém. Ako štartovaciu čiaru na post môžeme považovať to, že človek je schopný len 3-krát do dňa jesť, napríklad 8, 13, 18 a má medzi tým 5-hodinové okna, kedy som úplne maximálne spokojný, sýty, nemám potrebu zajedať, tak vlastne vtedy ten človek povedzme, že už je dobre pripravený na to, aby vynechal nejaké jedlo. Hej, napríklad zmenší si porciu raňajok alebo porciu večere, podľa toho, čo mu vyhovuje v rámci jeho životného režimu. A potom postupne môže prípadne celé jedlo vynechať. A toto by som odporúčal napríklad robiť pravidelne, ideálne, pravidelne. Môže to byť raz do týždňa, neviem, piatok si zvolí ten deň. A plus si tam napríklad dá nejaký duchovný úmysel. Že keď bude mať ťažký stav, že má tu chuť sa zajesť pomedzi, tak to môže napríklad obetovať za niekoho, za nejaký úmysel. Pre niekoho môže byť pôst napríklad, že nebude gurman. Že jednoducho nebude si vyvárať nejaké super recepty, ale zvolí cestu jednoduchých potravín, prvopotravín a napríklad si dá pôst, že len 3 potraviny skombinuje do nejakého jedla.
už to môže byť pôst od nejakých chutí, hej? Lebo niektorí sú závislí, povedzme, na, aj na rôznych prichucovaniach a kolačiky ku tomu a tak ďalej. Čiže už toto môže byť pre niekoho pôst na začiatku. A samozrejme, pozbudzujem, aby sme sa posunuli ďalej. Aby sme jednoducho dokázali, každý zdravý človek by mal dokázať 24 hodín na vode. Dnes už veľa medicínskych prístupov odporúča pôst ako prostriedok na regeneráciu tela, na upokojenie napríklad traviacej sústavy. Keďže sme vlastne naučení možno veľakrát do dňa jesť, často vlastne zapínať to trávenie, nedáme vôbec mu priestor na to, aby sa ukľudnilo. A vlastne pôst v podstate spomaľuje toho človeka na tom tele a zároveň pomáha regenerovať, či to už sú jednotlivé orgány alebo celé sústavy. A keď si pozrieme na ten duchovný rozmer, tak vlastne my vieme dnes už, že už púštni otcovia v podstate odporúčali pôst ako prostriedok na pokánie, na tú hĺbku, na to, aby človek spoznal seba, stretol sa sám so sebou. A za mňa, aký moja skúsenosť je, že naozaj v pôste človek, keď si príklad teraz poviem, že nebudem jesť raňajky, obed a dám si iba večeru napríklad, alebo celý deň budem iba jesť chlieb, vtedy môžem možno odhaliť svojho nepriateľa. A ten nepriateľ môže byť napríklad nejaké skryté zajedanie, nejaké emočné jedenie, to nazvíme, alebo nejaké rozbité vzťahy, ja zajedám nejaké nesprávne vzťahy, hej, alebo sám zo seba mám nejaký problém a zajedám svoj, akoby kto som, že sa na ňom sa to nejak potlačiť, alebo zapiť, zajesť a jednoducho v tom pôste, akoby sa sám zo sebou stretnem. Hej, čiže spoznam toho nepriateľa a viem s ním pracovať. Čiže akoby pôst za mňa by nás mal viesť k tomu, aby sme vlastne rástli.